dobrý sviatok. Ja neviem, čo je ani za sviatok nejaký veľkonočný. Veľký piatok. Veľký piatok, takže je piatok. A ideme sa porozprávať, som dostala takú chuť. Sedíme s Peťom už v aute pri pumpe asi podľa mňa vyše pol hodiny. Naším plánom bolo ísť cvičiť, teda chceme ísť cvičiť. No, ale chcela by sa porozprávať o tom, že ako som sa vlastne dostala k cvičeniu, ako som sa dostala k powerliftingu, dajme tomu. No, takže ja som akože v podstate celé detstvo som robila nejaký šport, ale hlavne som chodila tancovať, že vždycky toto bola taká moja, taký môj smer, niečo, čo ma bavilo, že tancovala som niekoľko rokov a prestala som s tým možno v 13, 14, tak nejako, lebo už proste to nebolo úplne to, čo ma nejako naplňalo, aj to bolo dosť drahé a už to proste nebolo také ako kedysi. Tak som mala, asi rok som proste nič nerobila, potom jak som skončila s tou tanečnou, že som ani nevedela, že čo a jak a podobne. No a potom som začala cvičiť doma. Začala som cvičiť podľa, nejdem asi menovať podľa koho, lebo to bol čistý disaster. Ale každopádne nevidela som progres, aj celé to bolo pre mňa také metúce, hej, tak to som mala akože 15 rokov a čerpala som z Instagramu, z TikToku a podobne. Povedzme, že meno dotyčnej osoby sa rimuje so slovom crazy. No v podstate, každopádne prepálená som. No, takže som začala doma cvičiť, s tým jedlom to bolo celkom také, že nejaké, že som tiež nevedela, že čo a ako. No a som chcela ako keby schudnúť a chcela som mať veľkú riť, takže som prakticky, že nejedla. Som jedla, že raz do dňa, alebo úplne, že debiliny. A cvičila som proste tak, že som cvičila milión opakovaní po milión sérií, po milión cvikov doma. Ocko mi dal proste činky, čo som mala nejaké, ja si kúpila rôzne gumičky, rôzne zavažia na nohy a taký ten sťahujúci opasok. A s tým som proste cvičila doma asi pol roka, alebo tak. Akože schudnúť som schudla, tak proste nič som nejedla. Ale samozrejme nabrať som nenabrala nič, ja som nebola ani o nič svalnatejšia, no to bol akože celkom sranda na to spomínať, že je to pre mňa taká core memory na ten vek, na tých 15-16 rokov, že aké to bolo pre mňa obdobie, aj všetko som si dokumentovala a tak, že proste nikde to neviedlo. No a potom som Peťa, zistila som, že Peťo je tréner, on je vlastne spolužiak mojej sestry zo základnej školy a ja som proste ho evidovala. Tak som zistila, že robí trénera, takže OK, že to však napíšem mu, že uvidíme, že čo to dá. A čo to dalo? A čo to dalo, že teraz sme spolu 4 roky a sedím s ním v aute a natáčam video. A vypila mi polku Monstra. Dvakrát som sa napila. No a každopádne, takže som napísala Peťovi, ja som predtým nikdy nebola vo fitku, strašne som sa hanbila, pre mňa bolo dosť akože nereálne, že by som vôbec niekedy začala chodiť do fitka, že taký extrémny introvert som bola, tak som mala schýzy z toho, že by ma videli ľudia a podobne. No takže som išla k Peťovi. Peťo vlastne trénoval vo fitku na Ťahanovciach, takže tam som za ním prišla. Ja som tiež bývala na Ťahanovciach, takže easy, za pár minút som bola vo fitku. No a prvý tréning bol taký akože zoznamovačka, aj som sa hanbila, aj celé to bolo také, že on musel, trvalo to nejakú dobu, kým on navnímal mňa, že ako fungujem, čo viem a neviem robiť a podobne. No a sme proste, začalo to ísť dobrým smerom. Ja som chodila pravidelne, ja neviem, možno 2-3 krát som chodila za týždeň, alebo tak, no. No 2-3 krát za týždeň som chodila a potom sme to keby navyšovali tie tréningy a tak. Samozrejme sme sa časom aj s Peťom asi spoznali a už to nebolo len, že... Po fyzickej strane. Takže potom som už prestala platiť za tréningy. No a potom som začala chodiť častejšie na tréningy, lebo boli zadarmo. No a tak akože Peťo ma od začiatku ako keby sa snažil nejako priviesť k tomu powerliftingu, ale ja som bola zosrata z toho to robiť a hlavne som mala také flipy, strašné mýtusy som ja mala zafixované v hlave, že budeš cvičiť s váhami, budeš vyzerať ako muž, že powerlifting nie je ženský šport, že nenájdem sa v tom, proste musím robiť niečo elegantné a podobne, proste úplne debiliny. No a koniec koncov som si k tomu vytvorila vzťah vďaka Peťovi a strašne ma to chytilo. Začali sme chodiť spolu na súťaže, nakoľko aj Peťo robí powerlifting, že to je brutálny vibe, keď máte s svojím partnerom nejaký
nejakú spoločnú záľubu, čo sa týka akože hoci čoho, ale keď to je, že napríklad niečo, v čom súťažíte a že chodíte spolu, tak to je, že brutálny vibe, brutálny zážitok, že strašne ma to baví, že to vieme tak robiť spolu. Môžete sa podporovať navzájom. Hej, môžete sa celkovo zažiť tú emóciu spoločne. Áno, áno, takže veľmi ma to chytilo aj z tohto smeru, z tohto hľadiska a tak. Takže som začala robiť tam powerlifting. Čo sa týka benchu, ja cvičím už asi 5 rokov a vlastne za tých 5 rokov som sa stále brutálne vyhýbala benchu aj cvičeniu vršku, lebo stále som mala také flipy, hej, že proste budem mať veľký vršok, nechcem vyzerať jak chlap a podobne. A teraz som sa konečne dostala k benchu po tých, dajme tomu, že 4,5 roku. A konečne som to začala robiť, ale mi dačo rúplo v ramene, takže už konečne, keď to začalo ísť pekne, tak som proste, teraz nemôžem robiť bench. Čiže aby si upresnila to, že si sa venovala powerliftingu, skôr si sa venovala deadliftu. A hej, no to chcem ešte podotknúť, že nikdy som nebola bola som na trojbe smiešne akože v našom fitku, že to neberám, že som bola na súťaži, ale robila som len deadlift, no, že tie drepy tiež som nebrala ako nejakú prioritu a pritom drepy ma teraz paradoxne viacej bavia jak deadlift. Aj mi celkom akože idú, len som to fakt nebrala ako prioritu, čiže som nevenovala takú pozornosť tým drepom. No keďže Jelinka sa nepochváli, tak v roku 2023 bola majsterka Slovenska v mŕtvom ťahu v kategórii. Boli sme tam asi, že 3. To je jedno, vyhrala si. No, takže hej. Akože povyhrávala som nejaké veci, ale ja to neberem za niečo, že brutálne, lebo keď nás je málo v kategórii, to je také, že neviem, že je to na chvalu, ale každopádne, akože však dzive, vďaka Peťovi som brutál, akože na tom deadlifte. Tuším, za rok som sa dostala vlastne z 0 kg na koľko, 120? 120, no, prvý rok. 120 za prvý rok, čo je podľa mňa celkom fajn akože na ženu. No a čiže teraz by som sa veľmi chcela akože posunúť v tom, že by som chodila normálne na trojboj, lenže neviem jak s tým benchom, akože ja sa snažím niečo robiť s tým ramenom, ale proste ja už nechcem byť sprostá, ako som bola rok dozadu, kedy som si dobabrala chrbát, nie pol roka dozadu, alebo už aj neviem, asi už aj rok, že chcem k tomu pristupovať rozumne a neísť na úkor nejakej bolesti alebo zdravia, to už vôbec nie, aby som si neublížila a potom som skončila, že úplne. Takže chcem to akože vyriešiť, aby som mohla chodiť že na full trojboj, že nech to je plnohodnotné, že nech zažijem tú experience z toho, že proste ideš vymaxovať drep, ideš vymaxovať bench a ideš vymaxovať deadlift. Takže tak, na tom teraz pracujem a mega ma to akože baví. Teraz je to také, že som mala také slabšie mesiace, že ani ma tak nebavilo chodiť do fitka a podobne, ale myslím si, že sa k tomu zase pomaličky dostávam. A tak, takže toľko k powerliftingu, čiže dosť to je paradox, že vlastne keby nenapíšem Peťovi, že či bude môj tréner a tak keby by som nebol. tak by nebol, ani by sme neboli spolu, ani by som prakticky nezačala cvičiť, ani by som nezačala robiť powerlifting, no všetko by bolo úplne inak, takže som veľmi vďačná za to, že som urobila také rozhodnutie a že dievčatá, keď vás akože niečo laká a máte len nejaké debilné myšlienky v hlave, že ten daný šport je možno viacej, že mužský, alebo že sa bojíte, že budete vyzerať ako muži, keď ho budete robiť, tak je to proste blbosť. Takto to nefunguje, keby to tak fungovalo, tak proste každá žena vyzerá ako muž a muži nemusia cvičiť na to, aby boli svalnatí. Takže tak. No a uvidíme, že čo nás čaká tento rok. Jak sa mi podarí čo s tým cvičením. Chceme ísť na súťaž teraz. Chceme ísť teraz na súťaž, ale jak hovorím, nechcem to pušovať na úkor zdravia a nemám úplne 100% v pohode ten chrbát, že stále po deadliftoch je to také, že dosť trapenka chodiť, lebo strašne ma to pícha hodinu alebo no proste po tréningu, keď už som taká, že sa vyčilujem. Potom na druhý deň už keď stojím, je to v poho. No a chcela by som začať chodiť behať. Nie na základe toho, že to je akože nejaký trend a tak, ale uvedomujem si, že je to veľmi dobré pre telo a hlavne ja vidím pár schodov a ja som úplne že v riti, ja nemám kondičku, som zadýchaná jak pes. Takže chcela by som to aj na základe toho, ako keby začať robiť, že keď je vonku pekne, môžeš ísť proste do prírody a nielen, že ti je dobré ako keby fyzicky, ale aj psychicky podľa mňa to veľmi veľa robí aj, že slnko na teba svieti. Takže už teraz, ak je pekne, by som to chcela ako keby začať robiť, ale možno nezačnem. Určite pekný celkom ten kofeín, ne?
Ani nie. Takže nie. Teraz 10 minút si bez prestávky rozprávala. Niekedy nakikne kofeín, tak strašne veľa chcem rozprávať, ale teraz akože nemám úplne pocit, že by mi kikol. No neviem, ja mám celkom pocit, že A ti kikol. to som nič nevypila kávu, že je Však úplne lebo si vypila doplná. polku Monstra. Reálne som mala 3 glgy. No, takže tak. A ešte čo by som chcela k tomu cvičeniu povedať? Hej, povedala by som ešte to k cvičeniu, že dievčatá, najlepšie rozhodnutie, čo môžete spraviť, to sú najlepšie investované peniaze si nájsť dobrého kvalitného trénera v začiatkoch, keď neviete, čo máte robiť. Keď ste zmetené zo všetkého, ako som bola ja, lebo proste to je úplne, že sa brzdíte v progrese, len proste stojíte v jednom bode a nikde sa neposúvate. Môžete si aj ubližiť a proste robíte veci, ktoré sú kontraproduktívne, ako som robila ja. Že som cvičila proste s gumičkou 80 sérií, no realisticky. Proste som robila, že s gumičkou 4 série a všetky do zlyhania. Som čakala, že mi proste z toho narastie riť. A robila som aj, že hip thrusty a split squaty, tiež 4 série do zlyhania. Proste zbytočné, neefektívne debiliny som robila, hej. A že som cvičila zadok, že reálne 6 krát do týždňa. A nič iné som okrem toho necvičila. A doma. Ani som potom tam vás proste stopne niekedy niekde v nejakom bode to navyšovanie váhy, lebo tak proste keď máš doma jednoručky, nemáš proste full stack of kotúčov a týchto jednoručiek, že proste si limitovaný nejak váhou, čiže úplne, že neefektívne bolo to cvičenie. No a aj s tou stravou vám môže veľmi pomôcť ako keby ten tréner. Čiže fakt by som tomu venovala pozornosť, investovala by som do toho. Ja nehovorím, že to je lacné, ale čo v dnešnej dobe je. A keď chceš byť v niečom dobrý a keď chceš vidieť aj výsledky, tak to stojí reálne za to. Len no treba si urobiť poriadny research a prejsť si, že kto je v čom dobrý a že či reálne je dobrý ten tréner. A hlavne, keď sa naučíš tie základy a pochopíš tie dané princípy, tak ty si nemusíš platiť trénera celý život. Druhá vec je, že či máš disciplínu a vieš si to udržať aj bez trénera. Ale keď akože si disciplinovaný človek a vieš, že by si to dokázala robiť aj bez nejakého dozoru, tak proste stačí ti na, podľa mňa, 2-3 mesiace si platiť trénera. Čo si o tom myslíš? Ja si myslím, že hej. Ja si myslím, že keď to chceš zobrať vážne, a vážne ideš na ten tréning s tým, že sa ideš čo najviac naučiť a načerpať čo najviac informácií od toho človeka, tak napríklad 10-15 tréningov by som povedal, že je taký sweet spot, kedy sa reálne vieš naučiť a pochopiť tie základy, keď ti to vie fakt dobre vysvetliť a potom sa už vieš osamostatniť. Určite by som ale odporučil sa osamostatniť tak, že by ti napríklad ten tréner dal nejaký tréningový plán, hej, podľa čoho budeš cvičiť, alebo veľa ľuďom úplne stačí, keď chceš cvičiť len preto, aby si bol zdravý a aby si mal peknú postavu. Pre veľa ľudí stačí už len to, že budú opakovať tie cviky, ktoré sa s trénerom proste učili a tie tréningy. Keď si to vieš zapamätať alebo zapísať, celý ten priebeh toho tréningu, čo si robil s trénerom, tak vieš ísť podľa toho dosť dlho a mať dosť dobré výsledky. Jo, no. A ešte k tomu vlastne, teraz mi napadlo, lebo nie pre každého je proste chodenie do fitka tá správna voľba a nie každému to sedí, máš proste milión druhov športov. Teraz sa nemusíš fixovať na to, že je ako keby nejaký pomyselný hype okolo fitiek a gymu, že musíš to robiť aj ty, proste nájdi si niečo, čo ťa bude baviť a čo ťa nebude frustrovať a takto si to budeš vedieť udržať, hej? Samozrejme, keď sa bavíme o koncepte toho, že treba sa hýbať a mať nejaký šport, tak určite to tak treba brať, že treba si nájsť tú svoju aktivitu, ktorá teba bude baviť. Ale keď sa bavíme o tom, že chceš mať napríklad väčší zádok, alebo pevnejší chrbát, alebo ťa bolí proste chrbát zo zamestnania, alebo z toho, že veľa v škole sedíš, tak musíš robiť nejakú formu silového tréningu, hej. Nikto nehovorí, že musíš robiť deadlifty, alebo že musíš robiť ťažké drepy, alebo ťažký bench press. Ale keď sa chceš raz zbaviť tej bolesti chrbta a chceš mať napríklad väčší zadok, tak sa nevyhneš tomu, že musíš robiť nejakú formu silového tréningu, hej. A ešte vlastne k tomu som chcela, že napríklad tréner je podľa mňa akože ideálne výživový poradca, hej, ale tak väčšina trénerov, keď už to robia, tak vedia robiť aj s tou výživou, že ti vedia poradiť, čo sa týka stravovania, že aj keď máš v tomto zmätok, že nechceš ako keby sa
edukovať, čo sa týka cvičenia vo fitku, ale v tom, že nevieš, ako máš jesť a nemáš vybudovaný nejaký zdravý, normálny, rozumný vzťah k jedlu, tak aj na to je podľa mňa dobrý tréner. Strašne veľa ľudí, tým, že Peťo je tréner, tak ja som nemala ani, že zďaleka taký, keby vôbec som to nevnímala tak, že ľudia sú takí, jak to slušne povedať, zamrznutí, čo sa týka tej stravy, Ľudia že... nemajú proste žiadne návyky, vieš, No. ale tomu sa ani nedá čudovať, lebo ty si zober, že väčšina z nás proste vyrastala v takej rodine alebo domácnosti, že ani tvoji rodičia alebo niekto, kto sa o teba staral, nemal z veľkej pravdepodobnosti nejaké informácie. Ako Hej, moji že- rodičia sú celkom výnimka, že moji rodičia nás veľmi dobre ako keby naučili, ale hej, ako po väčšine prípadoch to je dosť atypické, keď sú takí rodičia, čo majú nejakú znalosť, čo sa týka stravy. Zober si, že je úplne basic slovenská mentalita alebo slovenský návyk, že na raňajky máš chleba s maslom a s paradajkou alebo s nejakou šunkou alebo so salámom. So salámom je úplne basic, hej? Rožok, maslo, salama. Samozrejme, veľa ľudí je napríklad aj praženicu, ale je to také, že nie je že často proste. Skôr, keby ľudia jedia proste nejaké pečivo, alebo pečivo a jogurt, Hej. hej, alebo nejaké sladké pečivo, to je úplne, že ešte väčší garbage. Potom napríklad ti mama urobí na 10 znova nejaký chlieb alebo nejaký rožok. Všetko sa omiela okolo pečiva, cestovín. hej. Potom prídeš domov, mama ti navarí cestoviny alebo nejakú... Alebo ja neviem, rezne. Dukatové buchtičky, Hej. vieš, úplne blbosti. Celá tá strava sa hýbe okolo toho, že máš prevažne sacharidy a tie sacharidy ťa nikde nedostanú. Potrebuješ mať v tej strave nejaké bielkoviny a hlavne potrebuješ mať nejaký zdroj vlákniny. Co ľudia proste, no. A potom napríklad na večeru, ja neviem, si dáš, krupicovú kašu ti urobí mama, vieš, alebo vieš, že v takejto... Keď v tomto vyrastáš, tak je ťažko si vybudovať ako keby normálny... Keď vyrastieš v takomto prostredí a si zvyknutý na to, že toto je norma, tak jasné, že potom si to preniesieš do dospelosti a vôbec ti nenápadne riešiť nejak tú stravu, riešiť bielkoviny, alebo ideš do obchodu a úplne obídeš ovocia a zeleninu. Proste nechce sa ti to ani pripravovať, ani k tomu nemáš vzťah, nechutí ti to, nechceš to jesť, proste... No a potom ľudia sú takí, že teraz sme už trošku odbočili, že už nehovoríme o cvičení, ale to je ruka v ruka podľa mňa. Že potom sa ľudia sťažujú, že majú zdravotné problémy, že im nedobre trávi, že sú nafúknutí, že Majú kožné problémy. Ono proste sa nemôžeš... nemajú energiu, majú Hej. brain fog počas dňa. Nemôžeš sa tomu čudovať, keď máš proste zlé stravovacie návyky, lebo ty to dávaš do svojho tela, tak to telo odzrkadlí to, čo do ňoho dávaš. Proste to už, to podľa mňa dáva aj že zmysel reálne, keď sa na to akože takto pozrieš. Takže nehľadať, neviem aké, vieš, že nemusí byť hneď za niečím nejakú spätnú väzbu toho tela, že sa ti niečo preukáže, alebo máš nejaký zdravotný problém, že nehľadať niečo vážne. Môže to byť reálne, že takáto primitívna vec, že len proste zmeniť tie stravovacie Toto je návyky. presne basic mindset slovenský, že niečo sa ti začne diať s telom. Ideš k doktorovi a doktor ti poradí, zober si tieto tabletky. Ale kedy sa ťa naposledy doktor opýtal, že či cvičíš, či máš nejaký pohyb, či máš, koľko Stravu, máš krokov hej. za deň, akú stravu máš, kedy chodíš spať, aký máš spánkový režim. Proste toto sú všetko veci, na ktoré sa musíš najprv pozrieť, keď máš nejaký problém a až potom to rieši možno liekmi, vieš. Ako samozrejme, že keď máš nejaký akutný problém, že máš vysoký krvný tlak, naozaj vysoký, tak dobre, začneš to riešiť proste nejakými tabletkami, ale ultimátny spôsob, ako vyriešiš tento problém, je to, že zmeníš ten životný štýl. True. No takže tak sme si to asi zhrnuli, že moju nejakú cestu k cvičeniu a aj k strave, lebo tak vedia, som si týmto prešla. Ja hovorím, že ja som bola ako keby dobre vedená počas celkom akože fajn, že my sme to mali rozmanité, mamka nám dávala zeleninu, ovocie a aj, že nejedli sme proste, že cestoviny a múku od rána do večera, ale že to bolo podľa mňa celkom fajn nastavené, jak sme jedli. Ja som jedol čokapik s mliekom. Na mamka dávala. A rožok s paprikou.
No mamka akože vyvárala, mamka má rada varenie, hej, že ona experimentovala dosť, ale stále ako keby koniec koncov to je na tebe, hej, že ktorým smerom sa uberáš ako dospelý jedinec, ale tým, že som mala dobrý základ, tak mi bolo jednoduché potom aj v tom ako keby pokračovať. No. Takže tak, robte nejaký šport, robte nejaký pohyb, to už je na vás, že čo, a s rozumom, a keď máte v tom zmetok, tak si nájdete odborníka, to je prvá vec, Peťa. Aj čo sa týka tej stravy, hej, že to som určite zastanca. Mať dobrú a rozumne zostavenú stravu a zdravý vzťah s jedlom je podľa mňa úplne, že alfa omega toho, aby si bol zdravý a spokojný a v pohode. A v dnešnej dobe o to viac, nakoľko je strašne veľa bullshitov, milión druhov diet na internete, že proste človek má strach zjesť kokos, ja neviem, 6 vajíčok za deň, lebo kde na TikToku videl, že bude mať z toho brutálne zvýšený cholesterol a odpáli pečeň, alebo ja neviem, že už proste toľko dezinformácií je a mytov, taká extrémna masa všetkého, že sa nevieš kde pohnúť, takže tak by som to uzavrela. Baví ma sa takto rozprávať, lebo v tomto je podľa topkový YouTube, že ja som strašne urozprávaná a že takéto veľké... Ja to vypijem celé, zober si to. Vypij, ja už nechcem. Vyper. Že v tomto som limitovaná na TikToku a Instagrame, že tam takéto dlhé formáty proste nikto si to nepozrie, ale tu, keď si to niekto pozrie, tak keby to ste vyvolení, tí, čo to dopozeráte reálne do konca. A je to aj pre mňa možno taká nejaká pamiatka, alebo neviem, proste beriem to aj ako možno taký nejaký archív. Takže sa vidíme pri ďalšom nejakom urozprávanom videu.